Milí diváci, aj dnešok patrí novým a zaujímavým reportážam z diania v našom meste počas leta. Pohodlne sa usaďte, prajem vám príjemné sledovanie. Až 7 kilometrov nového asfaltu pribudlo na chodníkoch v našom meste. Opravy budú pokračovať. Súťaž vo varení kotlíkových špecialít mala opäť obrovský úspech. Každý z nás si mohol zajazdiť ulicami mesta na motokárach počas veľkej ceny Rožňavy. Určite si už mnohí z vás všimli, že máme v meste nové chodníky. Asfaltovanie prebehlo v priebehu minulého týždňa a naše mesto sa teda môže pochváliť 7 kilometrami nového asfaltu na chodníkoch. Dnešným dňom začíname asfaltovať, na čo sme sa všetci veľmi tešili a takisto. Takže máme ten deň, keď začíname s asfaltovaním tých 6-7 kilometrov chodníkov, ktoré sme hovorili v hodnote zhruba tých 70 až 80 tisíc eur. Práve na Štítnickej ulici, kde sa s asfaltovaním začalo, sme mohli vidieť aj nový stroj, ktorý výrazne pomáha pri rekonštrukcii chodníkov. Tí, ktorí vyhrali verejné obstarávanie, tak môžeme práve tu sledovať premiéru tohto nového asfaltovacieho stroja. To je ten vlastne finisher, ktorý bude tú súvislú vrstvu ťahať asfaltu po tých našich chodníkoch. Rekonštrukcia prebehla na rôznych miestach v meste. Samospráva sa posnaží realizovať opravy aj v budúcom roku. Sme na ulici Štítnickej, tu sa začína vlastne s tým asfaltovaním. Ďalej budeme pokračovať druhou časťou Štítnickej ulice. To je oproti lekárskym ambulanciám, kde autobusy zvyknú zastavovať. Tam sme ten chodník vlastne rozšírili, aby autobusy nám nestáli vlastne už na ceste, ale mohli trošku na chodník výjsť a tá premávka bola plynulejšia. No a potom začíname sídliskom PJ Šafárika, sídlisko Jug a tak ďalej a tak ďalej. Takže ja si myslím, že sa dočkáme aspoň nových povrchov a keď budeme mať peniažky, tak pokračujeme ďalej aj v ďalšom roku. Mesto sa však nestará len o opravy, ale aj o obyvateľov. Aj tento rok je pre ľudí na námestí pripravená cisterna s pitnou vodou. Najmä v lete a počas extrémnych horúčav to ľudia veľmi vítajú. Dobrá voda. Máme tieto extrémne horúčavy teraz už pomaly do 40 stupňov, tak sme vlastne pre ľudí pripravili pod strážnou vežou taký pitný režim. Je tam tá cisterna s pitnou vodou, sú tam poháre, takže ľudia sa môžu osviežiť, buď sa napiť, trošku sa poumývať v takomto počasí. Takže dúfam, že to využijú v plnej miere. Vydarená akcia, a teda majstrovstvá Gemera vo varení kotlíkových špecialít nechýbala v Rožňave ani tento rok. Varilo sa na sídlisku Juh a ľudia mohli ochutnať až 15 druhov kotlíkových jedál. Víťazom bol skutočne každý a ľudia sa už teraz tešia na ďalší ročník tohoto podujatia. Gemerský kotlík, a teda súťaž vo varení kotlíkových špecialít, sa tento rok konala na sídlisku Juh. Areál doslova ožil a o zábavu bolo veru postarané. Jedná sa o majstrovstvá Gemera vo varení kotlíkových jedál. Nazvali sme si to tak provizorne aj Masterchef Gemera 2016. Dalo by sa povedať, že v našom meste ide už o tradičné podujatie, ktoré sa každoročne teší veľkej účasti súťažiacich i ochutnávajúcej verejnosti. Robíme to už tradične, je to s 0. ročníkom 4. krát, čiže 3. ročník a za to, že to malo takýto nejaký veľký úspech, hej, tak chceme ešte držať stále tú tradíciu, že by sa varilo aj tento rok, budúci rok a tak ďalej. Tento raz sa do súťaže opäť zapojili týmy z celého Gemera. V kotlíkoch ste mohli nájsť skutočne čokoľvek. Fazuľu, držky, ale aj kvalitné mäsko či fantastický guláš. Súťažiaci varia rôzne jedlá, rôznych typov, ale všetko je tu z Gemera, tradičné jedlá, respektíve čo sa dá v kotlíku variať tak. Hovedzie meso, čiška, a pravčové stehno. Plus nejaká zelenina, ale nie je to. Takže, ale je to tajomstvo. Tímov máme prihlásených momentálne 12.
kvôli účasti, lebo ten plac nie je taký veľký ako po minulé roky, ale sú tu týmy, ktoré varia aj tri týmy máme v dvoch kotlíkoch. Čiže keď sa spočítajú kotlíky, hej, takže máme plus 3, tu máme 15 kotlíkov, 15 varených jedál v kotlíku. Jedlá ochutnávala a hodnotila odborná porota. Profesionáli mali skutočne čo robiť, aby vybrali to najlepšie jedlo, keďže rozhodovanie bolo náročné. Sme si to prešli aj s porotou okolo. Porota je úžasnutá aj z tých jedál, aj z tej samotnej prípravy počiatočnej, takže myslím si, že bude to na veľkej úrovni, čo sa týka jedál, ale aj zábava bude určite dobrá. Nesúťažilo sa však len o najlepšie jedlo. Počas tohoto dňa bol víťazom naozaj každý a nikto domov neodišiel bez ceny. Naša firma, ktorá organizuje jedál Gemer, sme pripravili pre súťažiacich, aby to bolo troška zaujímavejšie počas toho varenia, tak máme pripravené ceny o najkrajšieho kuchára, najkrajšiu kuchárku, najzábavnejší tím a tak ďalej a tak ďalej. Je tu množstvo cien na rozdávanie, tak aby sa dobre cítili tí ľudia, že napriek tomu, že museli do toho investovať svoje prostriedky a tak, hej, do tých jedál, do potravín, tak aby sa im to aspoň touto formou vrátilo, že sme im strašne za to vďační, že sa tu zúčastnili. Do takzvanej podsúťaže sa zapojil aj náš pán primátor. Všetkým teda ukázal, že dokáže bravúrne vykonávať aj domáce práce a napríklad aj očistiť zemiaky. Idem hneď vám niečo nájsť. Potom, ako súťažiaci svoje jedlá dovarili, nasledovala ochutnávka. Ľudia sa na podujatie zbierali z celého mesta a od kotlíkové jedlá bol obrovský záujem. Výťažok z akcie poputoval na dobrú vec. Z tejto akcie výťažok má ísť na útulok, áno, zvierací útulok, vlastne pre psíky, choré psíky, stratené psíky a podobné. Hej, výťažok, čo sa týka výťažku celej tejto akcie, ako predaja toho gulášu. Každú nedeľu popoludní je pre vás v severnej časti námestia pripravený program v rámci kultúrneho leta v Rožňave. 10. júla vystúpila kapela Retro Music Band, ktorá zaspievala známe hity. Námestie ožilo a ľudia sa bavili. O týždeň na to, a teda 17. júla, patrilo námestie základnej umeleckej škole. Deti sa predstavili aj tancom s kapelou Zuš Band a do hier zapojili aj okolo idúcich. Už po piatýkrát prebehol prieskum na hodnotenie oddelení v nemocniciach. Hodnotila sa kvalita pôrodníc podľa úrovne neonatologickej starostlivosti pri pôrodnici. Zohľadnená bola aj odlišná náročnosť zdravotnej starostlivosti poskytovanej v zariadeniach. Pôrodnica v Rožňavskej nemocnici sa umiestnila na druhom mieste v rámci Slovenska vo svojej kategórii. Podľa expertného hodnotenia však obsadilo gynekologicko-pôrodnícke oddelenie v našej nemocnici prvé miesto. Veľká cena Rožňavy. Takýto bol názov podujatia, ktoré sa konalo na sídlisku Juh. Išlo o súťaž v jazde na motokárach ulicami mesta. Zajazdiť si mohol ktokoľvek a o tom, že to bol naozaj adrenalín, sa teraz môžete presvedčiť aj vy. Nachádzame sa v Rožňave na sídlisku Juh. Karting Arena Plešivec si pripravila pre vás podujatie pod názvom Veľká cena Rožňavy. Uzavretá cesta, zvuk motorov a stovky ľudí.
Aj takto to vyzeralo na vydarenom podujatí. Karting Arena týmto chcela ľuďom viac priblížiť tento motoristický šport. Jedná sa o podujatie, ktoré je na motokárach vlastne. Je to také približenie verejnosti motokárov športu, aby si ľudia trošku približili tento šport. Počasie podujatiu prijalo a zajazdiť si chcel takmer každý okolo idúci. Je to pre širokú verejnosť, aby proste ľudia trošku sa k tomu približili, trošku to vyskúšali. Je to predsa len taký motošport na nižšej úrovni, takže môžu byť chvíľku pretekármi, každý. Rožňavčania sa nezapreli a opäť dokázali, že motorizmus majú v krvi. A predsa zajazdiť si na motokárach ulicami mesta nemajú možnosť stále. Každé jedno podujatie, ktoré sa uskutoční v Rožňave, vítame, a motoristické zvlášť. Ja som obrovský motorista, takže ja som za každú takúto motoristickú akciu. Na motokárach si v Rožňave zajazdila aj známa herečka Petra Palevičová. Ani ona si podujatie nevedela vynachváliť. Je to niečo úplne iné. Ja som pred 2 rokmi jazdila v hale, v krytej hale, a tuto je to niečo úplne iné. A hlavne je to väčšie, také človek má pocit, že priestranejšie. Jazdu nevynechal ani náš pán primátor a išlo mu to naozaj dobre. Nikdy som si nemyslel, že môžem na motokárach v meste Rožňava jazdiť. Hej? Takže to je adrenalín a to je pozvánka pre všetkých. Super, dokonca aj šmik som dostala a bol to taký adrenalín, akože dobrý zážitok. Pre tých, ktorým išla jazda od ruky, bola pripravená aj súťaž. Prihlásiť do nej sa mohol každý. Zajazdiť si môže v podstate ktokoľvek, kto si trúfa. Stačí zajazdiť ten kvalifikačný čas, ktorý učíme potom neskôr, keď sa trošku rozjazdia ľudia. A na základe toho času sa môžu prihlásiť a zabojovať o nejaké umiestnenia. Atraktivita podujatiu nechýbala, a to najmä pre miesto, kde sa súťaž konala. V uliciach mesta, konkrétne na Slinský juh, ako sme už povedali, pred dochodným centrom, na veľké šprotpudovke na asfalte, že motokári fungujú krásne. Vyvrcholením tohto podujatia budú preteky. Preteky budú pozostávať z 3 5-minútových rozjazd, ktoré budú kvalifikované a bodované ako na majstrovstvá Slovenska u nás. A víťaz zaučí najrýchlejšie kolo, teda súčasť najrýchlejšie kolo. 24.7. nastúpia naši športovci z Centra voľného času a vlastne predstavia sa nám so všelijakými aktivitami, ktoré súvisia s pohybom. Takže vyzývam všetkých tých, ktorí si radi zacvičia, pobehnú, respektíve majú nejaký vzťah k pohybu, aby na túto aktivitku nezabudli. V nedeľu 31.7. sa nám predstavia Zlatý zlatokopy, Pastierske zvonce a Kreatívna dielňa s Banickým múzeom v Rožňave. Toto podujatie bude veľmi zaujímavé, pretože možno sa naučíte ryžovať zlato. Pozývame vás aj na túto akciu. Bude sa konať, ešte raz opakujem, v severnej časti námestia na malom pódiu, kde sa budete môcť do týchto aktivít zapojiť. V auguste budeme programom nášho rožňavského kultúrneho leta pokračovať hneď 7. augusta. Tam sa nám predstaví Združenie Meduška, ktoré pripraví program hlavne pre našich najmenších. 14. augusta, čo bude ďalšia nedeľa, sa nám predstaví Združenie Mesto v pohybe, ktoré pripraví bublinovú show. 21. augusta nás čaká znova program s Centrom voľného času, ktorý pripravia športové a pohybové aktivity. Poslednú augustovú nedeľu nás do nášho mesta príde navštíviť speváčka Petra Palevičová. Všetci účastníci, ktorí prídu dňa 10.7., dostanú účastnícku knižku, do ktorej budú počas nasledujúcich nediel zbierať pečiatky, a na konci vlastne toho 28. augusta príde vyhodnotenie tých, ktorí získajú najviac pečiatiek, a tí môžu získať prekvapenie, ktoré zatiaľ nebudem prezrádzať. Táto správa náš magazín ukončila, avšak ešte neprepínajte. Čaká na vás Šport a maďarský magazín, po ktorých si nenechajte ujsť ani Magazín Plus s informáciami o Európskej únii. My sa uvidíme opäť o týždeň pri archívnom vysielaní s reportážami spred 10 rokov. Už teraz sa na vás teším, prajem vám ešte pekný zbytok večera. Dovidenia.